Ahojte priatelia, veľmi sa teším, že si môžeme ukázať ďalšiu prestavbu Tania Vans. Opäť je to individuálka, opäť na Mercedes-Benz Sprinter. Tentokrát je to na modeli L3H2, zady náhon. Elektricky otvárateľné dvere. Tentokrát sme zákazníkovi zabudovali schodík až 70 cm široký, čiže 700. Inak je to klasika, ako robíme, akorát je širší, takže je lepšie nastupovanie, jednoduchšie. Vítam vás vo vnútri. Ja by som ešte možno spomenul, že sme v novej verzii, v novom modeli Sprinteru. Tento nový model Sprinteru má dve zmeny, ktoré nás ovplyvňujú. Teraz ich môžeme ukázať. Spravili vlastne senzor, ktorý býval tu na hore, bol taký veľký, obrovský, tak ho zmenili a z hornej pozície presunuli veľkú časť, aj s kamerou presunuli do tejto spodnej pozície, ktorá trošku bráni vo výhľade, možno je to len o zvyku a trošku nám robí teraz problém so zatemňovacím systémom remis, ale ja verím, že remis veľmi rýchlo príde s nejakým riešením. A druhá vec, ktorá nás trošku ovplyvňuje, keď máme elektrické dvere, ktoré sme si ukazovali a spomínali, je tento motor, ktorý pridali vlastne ako keby aj sem dopredu. On bol vždy vzadu, ale teraz ho dali aj do tejto prednej časti, takže keď sa to takto otvorí, je to poriadna ozruta, ale je pravda, že keď sú dvere zavreté, tak to nie je až také hrozné. Ak by sme si išli prejsť pôdorys, ako sme rozmiestnení, tak nelíši sa moc od aut, ktoré máme už na niektorých videách, takže máme klasický vodičovú a spolujazdcovú sedačku otočnú. Tieto sú otočné už od výroby, je to v mnohom oveľa jednoduchšie, pretože už máme nízky podstavec a teda výška sedenia je v dobrej pozícii, nie sme moc vysoko, aj čo sa týka pozerania cez čelné sklo, takže sú od výroby. Za vodičom a spolujazdcom máme stolík a za stolíkom máme jednu sedačku. Tentokrát sme použili rám CTA, ktorý má vlastne v sebe zabudovaný bezpečnostný pás trojbodový pre jedno sedadlo. Rozdiel oproti našim sedačkám je v tom, že sa nedá rozložiť na spanie, je teda pevná, má drevený podstavec a v sedačke je umiestnené nezávislé kúrenie, Truma kombi. Na druhej strane tá sedačka, myslím si, že náš čalovník odvedol zase veľmi dobrú prácu, že vyzerá veľmi pekne a hodí sa aj k pilotným sedačkám. Za sedačkou potom ako väčšinou máme kúpeľňu. Tu by som možno upozornil na dve veci. Prvá, že sme použili hliníkové profily, ktoré máme na strešných skrinkách, sme použili aj na zvislé rohy kúpeľne. A druhá vec, ktorú by som ukázal, je, že máme v tomto prípade znovu posuvné dvere. Kúpeľka takisto sme ju už videli v našich videách, ale môžeme sa pozrieť, myslím si, že veľmi pecná kombinácia čiernej s čerešňou. Máme nové umývadlo, ktoré je vlastne ako keby nadsadené, nie je vsadené. No a ako to poznáme, samostatný priestor s otočným veckom a umývadlom a samostatná sprcha, do ktorej sa veľmi dobre vôjdem, zmestím a viem sa zavrieť, aby som si neurobil mokro v celej kúpeľni. Na pravej strane, spolujazdcovej strane máme za vstupom, ktorý má nejakých 55-60 cm, máme veľmi veľkú alebo veľmi dlhú kuchynku. V tomto prípade zákazník chcel mať pracovnú plochu aj z jednej strany, aj z druhej strany. Tento stolík je výchlopný, ten takisto poznáme. Ale aby teda si nezamedzil vstup do auta, tak sme mu nechali tu na veľký priestor na prípadný kávovár, respektíve nejakú konvicu alebo možno nejakú mikrovlnku. Zásuvky má tu na pripravené. Ale samozrejme, keby ste chceli, a častokrát sa to stáva, individuálna prestavba, namiesto tohto priestoru by sme kľudne mohli spraviť ďalší šatník. Pretože za touto kuchyňou máme chladničku, 90 litrovú kompresorovú chladničku, ale je pravda, že nad ňou máme len malinký šatník, kde si nevieme zavesiť veci. Takže kľudne tento priestor by mohla byť celá jedna šatníková skrinka rozdelená na vešiakovú časť a poličkovú časť. V zadnej časti máme posteľ, na spolujazdcovej strane má 2 m dĺžku, na vodičovej strane má dĺžku 1,80 m, väčšinou je to ženská strana. Tu by som možno len povedal, znovu sme zabudovali tentokrát nie chladiaci, ale až mraziaci box, mrazí až do -10. Zároveň sme ten box využili ako schodík do postele, ktorá predsa len má nejakú výšku a väčšine osôb sa ani nie tak problém pri nastupovaní, ale problém pri vychádzaní z postele, takže je to veľmi dobrá pomôcka. Ešte by som ukázal jednu vec. Máme tu dve strešné okná, vpredu máme veľké midi heky, poznáme. V strede sme zabudovali okno MaxFan, čoraz častejšie sa montuje a myslím si, že je veľmi obľúbené, je veľký dopyt po ňom. Strešné okno, ktoré má teda 12V ventilátor, takže funguje kedykoľvek. Keď máte solári, tak ste neobmedzený. Automaticky sa otvára a je spravené tak, že môžete vetrať aj keď prší. To je obrovitánska jeho výhoda. Čo by som tu ešte spomenul je to, že my sme toto okno zabudovali aj s prípravou na klimatizáciu. To znamená, že ten otvor je pripravený tak, keď by sa zákazník po prvom lete rozhodol, že mne ten ventilátor nestačí a potrebujem si klimatizovať, tak vieme zabudovať 230V klimatizáciu, pretože máme všetko pripravené. V garážovej časti zabudovávame väčšinu techniky, tak ako ste to už u nás videli, takže sa snažíme využiť priestor nad blatníkmi a za
blatníkmi. V tomto prípade na pravej strane 112 litrová nádrž na pitnú vodu, plachové čerpadlo za nádržou plus nejaký úložný priestor. Na opačnej strane úložný priestor, skrinka pre jednu plynovú fľašu, v prednej časti komplet elektrika s 2 litiovými batériami 150 A x 2, čiže 300, plus menič, plus dobíjačka, plus booster, takže kompletná elektroinštalácia, ktorú potrebujeme. Tentokrát si zákazník požiadal na spodok podlahy hliníkový plech. My, aby teda to ladilo k tej čiernej farbe, sme ho dali napraškovať takisto do čierna, takže vidíte, že naozaj vieme to spraviť tak, ako si budete želať. Síce nemáme štvorkolkové auto, ale zákazník chcel tak či tak strešnú záhradku, ktorú sme dávali väčšinou na offroadové alebo na štvorkolkové autá. Takže máme strešnú záhradku, máme bočný rebrík, takisto máme také terénejšie kolesá, aby to dobre vyzeralo. Tu by som ešte povedal jednu špecialitku. My sme zabudovali strešné okná a solárne panely tak, aby boli všetky v prednej časti. Pozrieme sa na to. Tak, aby zadná časť zostala voľná. Na tej zadnej časti by mala byť terasa, teda buď na prepravu nejakej batožiny, alebo na to, určite veľa z vás to už videlo, aby hore mohol zákazník sedieť na 2 stoličkách a na jednom stolíku a mal parádny výhľad. Priatelia, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám ďalšia naša prestavba páčila. Ak by ste aj vy chceli mať svoju vlastnú prestavbu Tania Vents podľa vlastných nápadov, vlastných požiadaviek, neváhajte nás kontaktovať na údajoch nižšie.